Ahojte, dnes vám predstavím Grande Pandu, ktorá je novou kapitolou v príbehu značky Fiat a to je značka, ktorá vie, čo robí. Je na trhu už vyše 126 rokov, čím sa zaraďuje medzi najstaršie automobilové značky na trhu. Dnes je pod krídlami koncernu Stellantis. Grande Panda sa vyrába s 3 motorizáciami, benzín, hybrid a elektro, čiže každý si nájde svoju cestu a moja voľba, ktorú motorizáciu si vyberiem, bola jasná. Tento model získal v roku 2025 ocenenie Red Dot Award v kategórii design produktov. Dizajnéri sú na toto ocenenie hrdí a majú byť aj právom na čo. Model je inšpirovaný ikonickým prvým modelom z roku 1980 a v tej dobe bol tento model džínsami v automobilovom priemysle niečo, čo si môže dovoliť každý a hodí sa na každú príležitosť. Tomuto modelu teraz dýchli moderného elektrického ducha a štípku talianskej hravosti. Najvýraznejšími prvkami sú tieto pixel LED svetlomety, ktoré evokujú videohry z minulého storočia. Dôležitým prvkom na spomenutie sú tieto dvierka s nápisom Fiat, pretože pod nimi sa nachádza špirálový nabíjací kábel, ktorý bol doslova navrhnutý na jednoduchšie nabíjanie. Tým, že je stále pripojený k autu, netreba ho ťahať po zemi, nedochádza k znečisteniu, čo je veľká výhoda a pri domácom nabíjaní máte na výber, z ktorej strany budete nabíjať. Máme tu takýto ochranný štít nárazníku, čo dáva auto taký SUV nádych. Auto stojí na 17-palcových zliatinových diskoch s dizajnom v tvare písmena X. Je to rafinovaný prvok, dobrý pre aerodynamiku. Na znak pocty bývalému modelu tu máme trojrozmerne vylisovaný obrovský nápis Panda. Čo sa mi veľmi páči, je tento prvok, nápis Fiat, ktorý z určitého uhla sa mení na 4 pásiky, čo je historické logo značky a to sú presne tie dizajnové prvky, na ktorých vidíme, že Fiat je hrdou značkou s históriou. Toto auto sa nesnaží zapadnúť, práve naopak je to manifest individuality. Zadné svetlá sú pixel LED, je to veľmi moderný svetelný podpis. Máme tu aj takýto výrazný spoiler nad zadným oknom a dizajnový prvok, vylisovaný nápis Fiat. Kufor sa otvára manuálne, kapacita je 361 litrov a keď sklopíme zadné sedačky, dostaneme až 1315 litrov. Ja som tu robila aj veľký rodinný nákup, zmestil sa v pohode. Máme tu ešte aj takéto háčiky a priestor pod dvojitým dnom, ideálny napríklad na povinnú výbavu. Kým prejdeme na jazdu, vám poviem ešte jednu zaujímavosť. Cieľom pri tomto modeli bolo nanovo interpretovať obľúbenú ikonu z 80 rokov a zároveň je to symbolom toho, že Fiat dokáže reagovať na nové požiadavky mobility. Zároveň je to návrat Fiatu do segmentu B, čo je veľmi dôležitý segment v automobilovom priemysle a Fiatu bol dlhodobo lídrom. Konštrukcia tohto modelu používa novú globálnu a multienergetickú platformu, ktorá sa dá vyrábať kdekoľvek na svete a dokáže sa vyrábať s takým druhom pohonu, ktorý bude vyhovovať zákazníkom práve v tom danom regióne. Týmto Fiat prešiel od lokálnej výroby ku globálnemu modelovému programu. Najväčšími konkurentmi tohto modelu sú Citroën EC3, ktorý je lacnejší a vyrába sa priamo na Slovensku, konkrétne v Trnave. A Renault 5 E-Tech, ktorý je prémiovejší, s väčším dojazdom, ale aj vyššou cenou. Grande Panda je taký moderný pixelový medvedík na kolesách, je hravý, priateľský, obratne sa pohybuje mestskou džungľou bez toho, aby rušil hlukom. Výborne sa parkuje, nemá síce navádzacie čiary podľa točenia volantu, ale tým, že má menšie rozmery a výborné rozlíšenie cúvacej kamery, tak parkovanie je hračka. Čo sa týka podvozku, ten je naladený do komfortu, výborne zvláda nerovnosti na mestských a okresných cestách a to aj na tých rozbitejších. Nezlákne sa ani diaľnice, aj pri vyšších rýchlostiach je stále stabilný na ceste, cítite sa v ňom bezpečne. Pri diaľničných rýchlostiach je cítiť aerodynamický hluk, takže sa neporozprávate až tak ľahko ako v meste. Čo sa týka zrýchlenia, je to taká váhavá Panda, chvíľu rozmýšľa, či sa jej chce, ale potom sa rozbehne. Z 0 na 100 to dá za 11,5 sekundy a maximálnu rýchlosť vie dosiahnuť 132 km za hodinu. Ja som ju vyhecovala na 136 km. Zaujímavé je, že tempomat si viete nastaviť na 180 km za hodinu, to znie ako výzva. Čo sa týka technických detailov, nájdeme tu predný synchronný elektromotor s permanentným magnetom. Auto sa predáva s jedinou motorizáciou a to s výkonom 83 kW alebo 113 koní. Myslím si, že na veľkosť a hmotnosť tohto auta je to postačujúce. VLTP dojazd je 320 km. Myslím si, že tento údaj sedí, ale nejazdila by som na 120 km za hodinu, vtedy sa ten dojazd rýchlo znižuje.
Rada by som vám povedala, akú priemernú spotrebu mi auto ukazuje, ale tento ukazovateľ tu bohužiaľ nemáme, čo je škoda, pretože je to môj obľúbený údaj, rada ho sledujem a porovnávam. Ja som ju aj tak vyrátala, a to na základe dobitých kWh v pomere ku prejdeným kilometrom, a odrátala som 10% stratu pri domácom nabíjaní. Vyšla mi priemerná spotreba 19,5 kWh. Myslím si, že to je veľmi pekná spotreba, a to som jazdila väčšinou po diaľnici, keď tento týždeň kvôli mle som nechodila príliš rýchlo. A bola aj veľká zima, v lete by tá spotreba bola určite nižšia. Určite vás ale zaujíma cena, takže tento model v základnej verzii, ale s tou istou batériou a tým istým výkonom viete kúpiť od 21 490 €. A môj testovaný model v najvyššej výbave La Prima viete kúpiť za 27 000. A to aj s príplatkovým balíčkom, v ktorom máte vyhrievanie čelného skla, vyhrievanie sedadiel, volantu, a ja som tento balíček využívala celý týždeň naplno. Čo sa týka asistentov, máme tu monitorovanie únavy vodiča, súvaciu kameru, rozpoznávanie dopravných značiek, predné, zadné parkovacie senzory, tempomat a veľa ďalšieho. Grande Panda má litium železo-fosfátovú batériu LFP s kapacitou 44 kWh. Mne je tento typ batérie sympatický, sama ho mám vo vlastnom aute a má veľa výhod. Má dlhšiu životnosť, zvláda viac nabíjacích cyklov, pomalšie degraduje a Panda má aj po rokoch stále vyššiu kapacitu. Čo sa týka nabíjania, auto podporuje DC nabíjanie až do výkonu 100 kW a výrobca udáva, že z 20 na 80% nabijete za 27 minút. Mne to trvalo 40 minút, je to určite aj kvôli tomu, že vonku je veľká zima a auto nemá predohrev batérie, ktorý by spravil nabíjanie efektívnejším. Auto taktiež nedisponuje tepelným čerpadlom a bez neho sa znižuje v zime dojazd. Keby sme mali Pandu iba ako parťáka do mesta, tak tam predohrev a tepelné čerpadlo až tak nie je treba, pretože na kratšie trasy sa až tak nevyužije. Keby sme mali Pandu ako parťáka na dlhšie trasy, tak vtedy je tepelné čerpadlo užitočným pomocníkom. Interiér je veselý, farebný, cítite sa tu dobre. Čo sa týka materiálov, poviem vám pár zaujímavých informácií. Po prvýkrát v automobilovom priemysle je použitý materiál, ktorý je vyrobený z plastu a hliníka z recyklovaných kartónov na nápoje. Modrý plast jedného interiéru je vyrobený zo 140 týchto kartónov a taktiež v našej najvyššej verzii La Prima je poťah palubnej dosky vyrobený z materiálu z bambusových vlákien. Je to veľmi štýlové a bambus sa hodí k Pande. Okrem plastov tu máme dotykové plochy, vo dverách lakťová opierka, je to veľmi príjemné a musím pochváliť ako dizajn, tak aj pohodlie sedačiek. Naozaj aj po celodennom dni v aute sa vám stále komfortne sedí. Máme aj vyššie sedenie, čo dáva dobrý výhľad na cestu. Čo mi tu veľmi chýba, je kozmetické zrkadielko. Ja sa počas státí na semafore rada upravujem, je to efektívne strávený čas a to sa bez zrkadielka nedá. Nie je to drahé príslušenstvo, takže verím, že budú počúvať zákazníkov a časom to sem pridajú. Viem, že to neovplyvní ani dojazd, ani výkon, ale je to detail, ktorý vám spraví každodennú jazdu praktickejšou. Toľko z kozmetického okienka, poďme na úložné priestory. Tu máme vo dverách stredovej konzole na nápoje, bezdrôtové nabíjanie telefónu a tento šikovný priestor ideálny napríklad na kľúče. Máme tu dva USB-C porty, 12V zásuvku. Spolujazdec má na výber hneď 3 priestory. V spodnej časti tento bambusový a tento nenápadný priestor. My sme tu mali detské fľašky, sneky. Je to veľmi šikovné, pretože nevypadne vám to a je to hneď po ruke. Máme tu také nostalgické riešenie a to sa štartuje kľúčikom, takže história v novom rytme. Musím pochváliť tento volant. Výborne sa drží, otáča a keď trávite v aute veľa času, pomaly od rána do večera, tak je to detail, ktorý vám naozaj spraví jazdu o čosi príjemnejšou. Máme tu páčky, svetla smerovky, stierače, naľavo sa ovláda tempomat, napravo audio. Volič smeru jazdy máme v strede spolu s elektrickou parkovacou brzdou a tento priestor takého lešteného plastu môže byť náchylný na škrabance, uvidíme časom. Pred vodičom sa nachádza digitálny prístrojový panel, vidíme na ňom informácie o percentách batérie, dojazde, počte prejdených kilometrov
a taktiež 10,25 palcový displej infotainmentu. Ten vás nezahltí prílišným množstvom informácií. Ja by som tu prijala informácie napríklad o jazde alebo funkcie ohľadom nabíjania, že by sme si vedeli nastaviť, do koľkých percent sa má auto nabíjať. Taktiež pri zadávaní trasy, že by nám auto našlo nabíjacie zastávky a videli by sme, koľko percent budeme mať v cieli. Ale na druhú stranu má výborné rozlíšenie a je tu bezdrôtové pripojenie Android Auto, Apple CarPlay a v tomto segmente to býva často cez kábel. Klimatizácia tu má vlastný panel, funguje spoľahlivo, môžeme ísť dozadu. Cez týždeň sme si tu spravili výlet našej 5-člennej zostave, takže vám viem povedať, že sa sem zmestí aj 5-členná rodina. Dve širšie autosedačky sme mali na boku, užšia bola v strede. Zapínanie nie je vtedy úplne jednoduché, ale dá sa to. Jedinú vec by som zlepšila a to, že naše deti sa zvyknú už zapínať samé a tu táto prácka sa zvykne troška zasunúť dole, takže jednou rukou ju treba povytiahnuť, tak s tým som im pomáhala. Viem vám povedať, že 164 cm človek tu má celkom pohodlie, ako vidíte, sedačka je nastavená podľa mňa. Stehná síce nemám podopreté, ale na kratšie trasy je to úplne v poriadku. Sú tu tónované sklá, čo človek vždy ocení v lete. Ložný priestor tu máme vo dverách, na zadnej strane predných sedadiel a aj takýto malý šikovný. Máme tu dva USB-C porty, výduchy klimatizácie tu nenájdeme, ale máme tu všade prítomné odkazy na značku, čo si myslím, že je veľmi sympatický dizajnový prvok. Keby som to shrnula, pridala by som viac funkcií do infotainmentu, najmä tie, ktoré súvisia s nabíjaním a ukazovateľa priemernej spotreby. Ale na druhú stranu som doslova očarená dizajnom a komfortom, ktorý je lepší než v niektorých drahších autách. Grande Panda nie je dokonalé auto, je nezameniteľné a práve v tom je jeho kúzlo. Nesnaží sa vás ohúriť silou, výkonom, ale naopak šarmom a jemnosťou. Je to auto pre všetkých tých, ktorí hľadajú praktického, štýlového a pohodlného spoločníka na každodenné jazdenie. Pretože aj menšie auto vie robiť veľkú radosť. Ďakujem veľmi pekne za pozretie, krásny deň vám prajem.